Kúkaj na toho kripla, jak nevie piť. To je kokos. Čo ma obrnul? Jebnutý. To snad není pravda, ja sa na to môžem vyjebať. Pred dračou disciplínou sa v zákulisí vrhol na súťažiaceho Dana Drevašia len informatik. Dvojica sa oddávala sexuálnemu harašeniu pred zrakmi prekvapených svedkov. Nový pazeránsky párik na Rockforte? Nielenže si ma zasplietli s mužom, ešte ma dávajú dokopy s takým luzerom. Skurvený život. Ja si Zásielka pre teba, Peder! Ďakujem, Adamko. To čo je? Choď do piče. Zasi si nevzal lieky. Má Tourettov syndrom a občas chytá záchvaty. To je z komárňanského second handu. Čo to kurva? Čo to má byť? Čo to má akože byť toto? To si z teba robia srandu, Peder. A kúkaj na toto. Nechytaj sa ma, ty hovno. Stibor, toto je odpornejšie než tvoj ksicht. Ale aspoň v tom nebudem tancovať. Čo je smiešné? To sú mongolské oslavné roby. Budeš za kokota. Budeš za kokota. A ten ples je povinný? Tradičný rockfordský ples sa uskutoční tento rok 30. februára. Dnes sa naučíme 3 základné kroky. Nech tam nevyzeráte jak jebliny. Ples otvorí populárna, nestarnúca, 60-ročná tínedžerka Sisa Sklovská. Účasť potvrdil aj bývalý vexlák Boris Kolár, takže namiesto jednohubiek sa bude podávať antikoncepcia. Aj napriek snahám nášho profesora Jozefa Šlotu sa bálu budú môcť zúčastniť minority ako Arabi, ženy, černosy, ľudópy a po nainštalovaní kamier v hlavnej hale, aby sa predišlo krádežiam, aj cigáni. No tak ja si berem obušok a paralizér. Zavoláme návštevu! Utište sa! Chcela by som upozorniť všetky slečny, aby dbali pred plesom na osobnú hygienu. Oholiť pazuchy, fúze, vytrieť riť a hlavne si dajte záležať, nech vám nesmrzí z papul, jak keby ste zežrali dvojtýždňový záprdok. Počul som, že vraj jej hnie pažerák či mandla. Tak čo jej hnie, pažerák či mandla? Celé hrdlo jej hnie, celá sa rozkladá. Partner musí dýchať a obézne dievčatá, vy sa nemusíte hanbiť. Chytré šaty zakryjú vaše skurvené šunky. Na uršulinom tuku by sa dalo vyprážať aj zo 3 mesiace. Vidím, že pán Peder má plnú hubu reči. Poďte ku mne. Čo? Stick ty, Punkhard. Odporúčam vám, aby ste teraz zadržali dých. Prosím? Hnie mi hrtan. Takže jedna ruka Hasanová. sem. Raz, dva, tri. 2, 2, 3. 3, 2, 3. Ten už dnes asi nebude jesť, čo? Tak šup, ideme tancovať. Chlapci, ak nemáte dostatok kuraže, tak vstaňte a vypýtajte si trošku kokainu od pána školníka.